Ďakujeme za privítanie Svitavy. Ahoj! Normálne jak doma. Tak schválne, drahé Svitavy, každý koncert má akýsi protokol, čo znamená, že príde kapela, zahrá prvú pesničku, vy ako teda obecenstvo dáte taký ten prvý úvodný potlesk, systém ťapy ťapy, to ste dali, díky. Chcem sa ale opýtať, či pre dnešok nemôžeme spraviť výnimku a či by ste nás nemohli privítať takým potleskom, akým sa budete s nami lúčiť. Dá sa? OK. Už sme sa to naučili a teraz na ostro. Pekný večer ve Svitavách želá kapela No Name! Povedz mi prosím, dokedy mám čakať, kým povieš mi svoje okamžite. Ako zlodej zakrádu sa v noci a mrznem pod tvojou bránou. Skúsiteľi a verím silou a vím, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo rozbijem. Ja nechcem nič, len tvoju odpoveď. Poznáš ten pocit, keď muž podchladený čaká kvôli ženskej do rána. Jasne, že nie, to ste vy ženy, ste chladné a pevnejšie ako tá brána. A verím silou a viem, že počúvaš moju spoveď. Tak otvor bránu, lebo rozbijem. Chcem počuť spievať Svitavy, raz príde čas. Ja viem, že sa dočkám, spravím ťa šťastnou. Ak nezväčšenie, tak odpoveď, prosím, ideme spolu. Nie. Otázka, čo by obligátna, sú tu na námestí nejakí chlapí? Zatiaľ málo. Otázka života, sú tu nejaké ženské? Tak si to predstav, že vyleziem hore a naše telá splynu v jedno. Čo má je potom, že sú vaši doma, mne je už teraz všetko jedno. Ale viažu, v raku sedíš vo vlaku, jo je tu za tebou a vy! Naši už chystajú obľúbené koláče, tu vašich pohostinov znám ešte stotáča. Teším sa na teba, môžem debatovať do rána. Nad ránem je tak spím a tu nezávazne nám na mnoho priateľských slov. Je tu! Už vysí cestu, je krásne, pokojne, pri naši otcové byli spolu na vojne. Počul som, vraj sa smiali tak, že až plakali a všechny ženské, co s nimi byli, rozstáli. Bylo im dobře a taky galili do rána, nad ráno spievali a nezáväzne na mnoho priateľských slov je tu za tebou. Chcem počuť Svitavy, tomu sa diví celý svet. Jak se dá sejít bez krve, naposled a poprvé. Mám to vrátil by to späť. Dneska sme každý vlastným pánom, za to díky čúsáme. Ale prídem, pri už sedíš ve vlaku, človeče, to je ťarka, ja vyše kiláku. Už si Moravia taky, že se na Prahu. Máte tam niečo ako naše plče?